Mnoho vecí v živote berieme ako samozrejmosť. Zdravie, bezpečný domov alebo mier v krajine. Všetko sa však môže rýchlo zmeniť a lekcie, ktoré táto zmena prináša, bývajú bolestivé, niekedy až neznesiteľne ťažké. Vojny väčšinou začínajú nenápadne. Nedostatok tolerancie sa prejaví v predsudkoch, tie vedú k nedorozumeniam a pocitu nespravodlivosti, konfliktom a rastu napätia medzi ľuďmi, susedmi, národmi, náboženstvami. Vojny sú posledným a najagresívnejším riešením situácie. Často sa vedú v mene vyššieho princípu, niečoho, čo nás presahuje, ideálov, vlasti, Boha. Jedným z najuznávanejších bohov staroveku bol grécky boh vojny Ares. Rimania ho nazývali Mars. Býval zobrazovaný ako krásny a silný muž, milovaný samotnou bohyňou lásky Afrodítou Venušou. Ako bojovník je odetý v zbroji s kopijou, prilbicou a štítom. Stavali sa mu chrámy, pomenovali sa po ňom sviatky, námestia, planéta a od jeho mena je dokonca odvodený názov mesiaca Marec, Marcius. Rím potreboval triumfovať a vojnu preto velebil. Vraví sa, že dejiny píšu víťazi. To určite platilo v prípade grafík zachytávajúcich slávne bitky. Oslavovali víťaza, zaznamenávali jeho úspech a vzdávali hold jeho stratégii. V diele môžeme udalosť detailne sledovať. Kulisou scény je mesto Valencia. V strede nachádzame detailný rozvrh šíkov obliehajúceho vojska. K ich označeniam prislúcha popis v hornej časti diela. Predný plán nás vťahuje do diania vo vojenskom tábore. Autor vedie našu pozornosť zľava doprava k postave víťazného veliteľa, ktorému vyslanci Valencie odovzdávajú kľúče od mesta. Skresľovanie či zľahčovanie malo vyvolať dojem, že vojna je potrebná a prináša slávu. Vojnová propaganda v 20. storočí, najmä počas druhej svetovej vojny, nadobudla nevídané rozmery. Masovo produkované zjednodušujúce vzorce útočili na dve bazálne ľudské emócie. Lásku a strach. Plagát Domobranec chráni životy našich rodín pripomína, koho treba chrániť a pred kým. Jednoznačnú zrozumiteľnosť pre všetkých ľudí zabezpečilo označenie na prilbe ochrancu a na čiapkách útočiacich. Vnímanie vojny ako potrebnej, spravodlivej či slávnej vždy radikálne zmenila priama skúsenosť s utrpením a smrťou. Umelci boli hlboko otrasení tým, čo v nej videli a zažili. Anton Jasúš po zážitkoch z prvej svetovej vojny začal tvoriť vlastné vízie a katastrofické výjavy z bojov. Štilizované útočiace figúry s expresívnym výrazom plným strachu, hrôzy a nenávisti nepôsobia vôbec ľudsky. Sú vlastne už mŕtvi, bez možnosti úniku zo zajatia ostnatých drôtov a vojnového besnenia. V scéne kráľuje postava jazdca na bledom koni. Pripomína citát z Biblie, zjavenie apoštola Jána o apokalypse, teda o konci sveta. Hodnotu pokojného a bezpečného života si často uvedomujeme, až keď nás niečo ohrozí. Až potom prichádzame na to, čo je naozaj podstatné a potrebné chrániť. Ako vyrobiť plagát? Budeme potrebovať orezávač alebo nožnice, ceruška, noviny, písmena, šablóny, kefka, vodové farby, lepidlo, akrylové farby, paleta, špongia. Zameriame sa na vytvorenie plagátu, ktorý vyjadruje názor či postoj. Vyberte si tému či základnú hodnotu. Vytvorte slogan tak, aby reprezentoval váš názor. Text by mal obsahovať maximálne 2 až 3 slová. Premyslite si, akým obrázkom tému doplníte. Zvoľte si formát papiera. Urobte si skicu, rozvrhnite text a obraz. Slogan musí byť čitateľný, krátky a výstižný. Pri plagátovej tvorbe sa často pracuje so šablónami. Vďaka nim môžete vytvoriť tie isté texty viackrát. Vyskúšajte kombinovať presnosť šablóny s maľbou voľnou rukou. Z textov či obrázkov si vytvorte šablóny, takže si písmena vytlačíte alebo nakreslíte. Písmena vyrežte. Môžete použiť vnútornú alebo vonkajšiu časť vyrezaného. To znamená pozitív alebo negatív šablóny. K textu patrí aj výstižný symbol alebo znak. Dá sa s ním pracovať ako so šablónou alebo ho vystrihnite z iného materiálu. Najčistejším spôsobom, ako naniesť farbu cez šablónu na podklad, je tupovanie alebo striekanie farby. Pri tupovaní použijeme špongiu a temperové alebo akrylové farby.
Keď chceme dosiahnuť efekt spreja, namočíme si kefku do vody a naberieme farbu z vodových farieb. Ak pracujeme s pozitívom, je potrebné si šablónu jemne prilepiť, aby sa neposunula. Spoločne si pozrite výsledné plagáty a diskutujte o témach. Plagáty zaveste na chodbách školy a pozorujte, či zaujali žiakov z iných tried.